najobľúbenejšiu činnosť, ktorá je a šunkovanie. Som Erika Maskova a kreslila som moju najlepšiu kamarátku Veroniku. Veronika. Super. A čo si nakreslila? Kreslila som mu ľubovoľnú a je to ľub. Kreslila som to ceruskami. Robila som... Čo sa nám najviac páčilo v Stravalande, a sú tam straty a rybník. A kreslil som bazén. A robili sme to čiatkami. Stravaland, bola to tvorba ľubovoľná. Pastelkami tvorbu. Áno. A čo máš na obrázku nakreslené? Áno. A kreslil som fabri. Kreslil som ornamenty. Vykladali a svojimi úžasnými tričkami zaujali. A to znači, že si chlapci? To už sme posúvali. A kde? O, ďakujem. Široké úsmevy guvernéri na tvári mali. Po celom areáli nás prevádzali. Ministerstvo zdravia nám ukázali, kde nás zdravotníčky privítali. Fantastické číslo. A pozor, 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 zimná kolekcia sa za malú chvíľočku zmení na kolekciu letnú. Summer Collection prezentuje aj mňa. Najnovšie koktejlky s čiernymi strapcami z najnovšieho materiálu 100% hodvát. A jak Míňo prichádza v najnovšom tričku veľkosti S. Bavlna, 100% hodvát, nohavice z ľanu a tenisky z krokodílej kože. Môžete si všimnúť, to sú to rôzne kombinácie. Jenovská veľa, ako to vyzerá zle? Karlik, ako vyzerá? Krásne, keby som bol sem, že by som chcel... Oh, tak toto bol kompliment! Ďakujem, dámy! No, už je tu kamera, už je tu kamera, ja už to vyzerá zle. Karlik, ako? Dobre? Krásne. Dobre, parádne. Kamera ve všetky kameruje, dávajte si pozor. Prezvite si nohé. Toto sú šaty, ale sú to neobyčajné šaty. Ako môžete vidieť, tento model je neobyčajný. Toto je uchvatnosť. Krúti na jednej ruko. Vamos, macho, čo?
Výbornosť. Pozrite ho, jak ho krúti z okolo boko. Perfekt. Teba na tú druhú stranu. Oh. Vamos, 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 zviera to. Bravo, bravo. Ah.